Hola amigos, ahojte kamaráti, že vám robia minulé časy v španielčine problémy? Tak vás pozývam na svoj Patreon, kde si to pekne krásne preberieme. Okrem toho som dnes uzavrela taký blok jednoduchého minulého času. Jednoduchému minulému času sme sa venovali celkom v 4 videolekciách, presne tak až v 4, aby sme vedeli, ako ho použiť, kedy ho použiť, ako tvoriť pravidelné formy a aké nepravidelné formy poznáme. Okrem toho sme to samozrejme precvičovali vo frázach. Takže videolekcie máš preto, že to tam vysvetlím úplne po lopate, úplne pomalinky, pretože niektorí ľudia potrebujú okrem audia aj video, takže máš to tam, pozývam ťa na Patreon. No a okrem toho teda, že môžeš počúvať ešte potom aj audiolekcie, ktoré majú trošku iný formát, tak v tej sekcii cvičení na Patreone to pekne môžeš aj precvičiť, lebo ja som ti tam už pripravila nejaké cvičenia a máš tam samozrejme aj správne odpovede, ako si to môžeš natrénovať, dobre? Takže ešte raz veľmi po lopate celkový kurz, takýto blok jednoduchého minulého času v 4 videolekciách nájdeš na Patreone a my v tých minulých časoch budeme ešte pokračovať stále ďalej a ďalej a ďalej, pretože nie je len jeden španielčine, všakže, ale ty to už vieš. Takže pozývam ťa, španielčina jednoducho. Adios!